Je doprava. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava. Dobre, tak nájdime inú trasu. Držte sa vľavo a potom použite ľavý výjazd.
ľavý výjazd. Držte sa vľavo. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Držte sa vľavo. Použite ľavý výjazd. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Použite pravý výjazd. Pripravte sa odbočiť vpravo. Odbočte doprava. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pripravte sa odbočiť vpravo. Odbočte doprava. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava a potom odbočte doprava. Odbočte doprava. Odbočte doprava a potom odbočte doľava. Odbočte doľava. Tak sme tu, živí a zdraví.
fajn, vyrážame. Počte doprava. Pozor, prekračujete povolenú rýchlosť. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava. Odbočte doľava. Odbočte doprava. Je na čase vyraziť. Odbočte doprava. Pozor, prekračujte povolenú rýchlosť. Odbočte doprava a potom odbočte doprava.